Chcel som, aby zostal v tom širokom cykle, ktorý som vlastne vystavil v tej Danubiane. Za vami je veľmi starý obraz, no veľmi, 2016 roku, kde som sa s jedným, kde ma nadchol vtedy kedysi jeden pán, môj kamarát Marek Valko, pre tému vlka. Ja som nechápal, že prečo by som mal vlka, a niekto mi dá nejakú knihu. Ja som si začítal som sa do toho a veľmi to bolo zaujímavé, pretože tam išlo o to, že niektorí sú vlci samotári, niekedy žijú v svorkách, niekedy sú chápaní ako útočníci, niekedy naopak z Babelu utekajú. Aj tento obraz je taký o tom vysvetlení, volá sa útek alebo útok cez lomítko. To je vlastne o to, že keď urobíte záber z bežiacich vlkov, tak neviete, či oni lovia nejakú zver a sú tí agresori, alebo naopak utekajú pred polovníkmi, ktorí ich chcú postrieľať. To je pre mňa zaujímavé takéto hraničné vysvetlenie. Tak ako keď máte obraz horizontu so slnkom, tak je len na vás, či je to pre vás západ slnka alebo východ slnka, až keď si to neprečítate, alebo si to poviete, ako to vidíte vy. Táto hlavička s otvorenými ústami, volá sa to cyklus Chorus. Bolo to taká moja podsta ikona, moja podsta, alebo môj pokus o rehabilitáciu zlatej farby v mojej tvorbe, lebo ja som so zlatou farbou narábal niekedy na škole. Je to veľmi krehká vec, keď používate zlatú farbu, je to veľmi ľúbivé, často to má potom príchuť gíču. Takže som skúšal spraviť drsný obraz so zlatou farbou, urobil som ich zase asi 8, z toho 6 som premaloval na inú farbu, zostali mi asi 2 s tým zlatým podkladom. A išlo tam tiež o to, že malo tam byť nejaká veľká emócia s otvorenými ústami a nemalo byť jasné, či kričí od bolesti, alebo teda spieva. Moja predstava bola, že to nainštulujem v klarickách, v odsvetenom kostole, že bude minimálne z 3 strán tie veľké hlavy budú na vás hučať aj bez zvuku. To sa nepodarilo. A za vami je vlastne ten infantilný môj spôsob malby, ktorý som, keď toto je myslím rok 2007, ktorý som z času na čas sa k nemu vrátim k takému pocte detskej malby. Tak vidíte, že tu sú kvázi, je tu aj nejaká realistická podoba vlka, tu je taká expresívna malba s pokusom o napodobeninu alebo poctu ikone, tu je drsná socha, robím aj sochy, ktorá vo zväčšenej forme je teraz v stálej expozícii v Danubiane. A potom je tu takáto lahučká detskomalba. To sú všetko polohy, pod ktoré sa podpisujem a ktoré v takých sinusoidách sa ku mne vrácajú. Dúfam, že ma rozoznáte v každej z tej poloh a keď nie, tak sa k ním hlásim. Tu potom náskôr sú nejaké knižky z mojej tvorby, respektíve aj z našej spoločnej s Renatou. V tejto poslednej miestnosti je tiež skladačka nových a starých vecí. Asi úplne najstarší obrázok je, určite ho uvidíte, Smolíček z roku 2004, čiže takmer 20-ročný obraz. Nie som si istý, či je to akryl alebo olej, už si nepamätám, lebo ja som už veľmi dávno prestal robiť olej a robím len akryly. Ale tiež je taký jemná téma, lahučky a nie utiahnutý, ale tá téma je veľmi krehká, rozprávková. Potom sú tu ujkovia, pajkovia, tiež ich bolo asi 20. Nenesú nejakú veľkú ideu, boli, keď sú spolu pri sebe všetci vystavení, alebo viacerí z nich, vyzerajú ako keby sa fotili na tablo. Sú vo väčších a menších variantách a väčšinou sú teda len takýto ľahko nahodený, expresívne, rýchlo namalovaný. Naopak, tento obrázok je ako keby dokončenejší, sú to prvky,
realistickejšie, dajme tomu, alebo ilustratívnejšie. Farebnosť je úplne iná. A ten hovorí, bolo ich asi 6 alebo 7, volajú sa Láska k bližnému, sú asi spred 10, roku 2013, presne spred 10 rokov. A bolo to moje zamyslenie nad tým, ako sa správajú farári k deťom. Vtedy to bola taká ešte nie veľmi zverejňovaná téma a ja som mal pocit, že tí pedofilní farári, ktorých pritom prichytili, respektíve sa prišlo na toto ich správanie, že neboli dostatočne potrestaní, boli prevelení na inú faru a vlastne v tichosti sa to všetko ututlalo. Tak to bolo niekoľko obrazov na túto tému. Tiež som tam nezobrazoval nejaký akt brutálny, niečo, čo by sa dalo, čo by malo blízko k pornografii. Nechal som to v takej polohe, škoda, že nie je tu vidieť nejaké iné z toho cyklu, že to kľudne môže byť starý otec so svojím vnúkom, ale môže to byť aj teda úchylný farár. Ježiš s 3 krížmi, môj obľúbený motív ukrižovaného. Alebo za vami tá bledá malba, znova absurdne tá téma, neviem čo to je, hneď dopredu vravím, pospájaní rukami ako keby v ukrižovaní, alebo len tak sú pospájaní. Malo by to ako keby pokračovať, že keď ste priradili ďalšie obrazy, môžu tam byť ďalšie pospájaní. Kvázi realistické telo, veľmi ľahko, teda nekontrastne namalované, do toho brutálna hlava Minotávrovo kráľovská a text mama s otáznikom, neviem čo znamená. Ale tu by som si rád nejaké vysvetlenie psychologické vypočul. Len upozorňujem, že predtým tam bolo napísané prievidza. A tiež neviem, prečo to tak bolo. Nemám žiadny vzťah s prievidzou. Tu sú nejaké moje kresby, respektíve malby na papieroch. Venujem sa ich často, tu sú len také ukážky, väčšinou na svojich cestách ich robím a prikladám im rovnakú váhu ako malbám na plátne a nie sú to škice k veľkým obrazom, sú to vlastne hotové veci. Tieto malé červené hlavičky sú bradáči, mám aj ženské varianty, vlasáčky, neviem ešte čo s nimi, sú to nové veci z tohto roku, rozmýšľam, či ich budem nejako skladať, prepájať, páriť, že tento sa hodí k tejto, alebo nie. Zatiaľ len taká ukážka z toho, čo aktuálne robí. Ak by ste mali chuť sa niečo spýtať, pokojne sa spýtajte, som tu pre vás. Nemáte chuť? Aj Renata je tu, ale sa skrýva. Tak ak nie, tak budem tu aj po koncerte, môžete ma pokojne zastaviť, spýtajte sa, čo len chcete. Ďakujem, že ste prišli a budem rád, keď prídete sa pozrieť aj na ten koncert, na to živé malovanie, performance s Petrom Lipom. Ďakujem veľmi pekne. A tu máme aj kávu. Exacto.